Nesú som dlho navštevoval, lebo počas škôlky som bol veľmi málo škôlka a býval som často chorý a stále som bol v tej nemocnici a tam bolo veľmi hnusné jedlo a potom som teraz veľmi rád jem, aj keď to na mne nevidno, lebo všetko mi chutí hrozne, lebo je to oproti tej nemocnici lepšie a si myslím, že napríklad keď tí v Amerike, keď sú tie akože tresty smrti a tam mu dajú to posledné jedlo, tak oni by si nemali niečo najlepšie vybrať, čo si môžu, ale mali by si niečo hrozné, napríklad také nemocničné jedlo, aby si povedali, že dobre, že už dnes to je dobré. Čo v nemocnici je dosť také hnusné, lebo tam by malo byť práve že skvelé jedlo, akože drž sa tu, chlape. Čo je výhovorka, ktorú človek môže používať skoro celý život. Poď kúpiť nejaké jedlo do obchodu a máme, ale mne zle vychádza. No, potom som chodil do školy a tam tiež zle varili, lebo taký je údel v mojej živote. Ale v tej škole som mal dysgrafiu, takže som veľmi špatne kreslil písmenka. Keď som chcel nakresliť rovnú čiaru, tak som nakreslil krivú a naopak. A potom Som vždy chcel robiť také cool veci, ako cool deti v mojej triede, napríklad plúť z mosta, alebo liest po stromoch a tak, ale som to nemohol, no a všem si spomenul, že som chcel povedať. Hej, v tej škole, veľmi častá téma, ja som mal rád výtvarnú, aj keď som nevedel kresliť, a chodil som aj na základnú umeleckú školu, keď som vôbec nevedel kresliť, a tam bola najčastejšia téma, ktorú sa opakovala stále, bola, že drogy nie. A všetci, celá trieda kreslila čierny výkres lepkami a všetko, tak to bolo úplne stále. A my sme vlastne nevedeli, čo to je, nikto nám to nedal vyskúšať, aby sme spravili vlastný názor. A napríklad tá Michaela Pašteková, vtedy to pičo, vtedy sa to stalo, dneska to už je jedno, dneska nikto drogy nebere, takže mám drogy a nejaký internet, dobre pripojenie, ale internet, Michaela Pašteková má tú pesničku, že maj si tie vlasaté vosorky, rýchle motorky, len nikdy nezober drogu. Čo je blbosť, lebo vlasatá vosorka, niekto kto ti dá aj motorka, na tom sa zabiješ veľmi rýchlo. Takže lepšie je možno prehodnotiť, keď človeku dáva človek rady, že ako sa má. A ďalšia pesnička, ďalšia bola taká riekanka, ktorú si pamätám zo škôlky, tam bolo, že slimáčik, máčik, vystrč ročky, dám ti masla na pár rôžky, ak ich nevystočíš von, podpálim ti dom. 90. roky, ak si pamätáte, to boli také ešte veľmi mafiánske, také... Ľudia sa strieľali na ulici a tak. A napríklad ten slimáčik máčik, aj kto to je, to... Keď sme boli deti, sme si mysleli, že to je v pohode, ale teraz tomu už chápem, lebo už som osvietený. Ten slimáčik je... On slimáčik máčik, čiže varí nejaké opium, hej, z máku. Slimáčik, lebo je taký slízky, on už z toho, jak to varí, on to aj koštuje a... Vystrč rožky, dám ti masla na parožky. Dám ti masla na parožky, to sa mi zdalo, že to je vlastne celkom... Dám mu maslo, ale mať maslo na hlave znamená, že z niečoho je vinný a on mu dá maslo na hlavu, takže on z neho vlastne spraví bieleho koňa. A keď... Vlastne keď nevíde von, tak mu podpáli dom, čo je... Ešte mám všetaké ďalšie vtipy, ale ja si tam ďalší taký flashback do minulosti a použijem ťahák. To je strašný vtip. Takže, jak som hovoril, tak ja som bol skôr také dieťa, že som nebol na tých, som sa tak držal tých rád. My sme sa strašne báli ako deti tých drog. Môj najväčší strach ako dieťaťa bol, že proste príde nejaký ujo a dá mi cukrík a v ňom bude droga, ja si zoberiem ten cukrík a umrem. Alebo že dostanem AIDS, lebo to bola druhá vec, ktorú nás strašili a ja som počul, že spolužiak v B-čke mal AIDS a kašľal a potom nebol týždeň v škole a potom sa mu to nejako zlepšilo, tak sme boli radi. No.
Ale som bol na party, lebo tedy spolužiak mal narodeniny a sme tam pili kolu. Aj keď to je zlé na zuby. A potom keď to, a sme toho vypili veľa a bol nám to jedno. A ešte sme neskoro spať. A hrali sme radi strašne pogy, to si pamätať, tiež to tedy zvičalo pogy a ja som vždycky prehral všetky, ale raz mi spolužiak vyrazil dých a potom mi dal smrtku so zlatým zubom a to bola skvelá, to som tiež prehral. Ale hrali sme tie pogy na takom dvore, kde sa chodilo cez taký plot, sme tam predjezali, bola tam taká teta, ktorá nás vždycky kričala, že ona vie, čo my tam chodíme robiť za ten plot. Vy si tam chodíte s tými skýlmi píchať Marišku do žily. No a teraz už to není na základnej škole. Ale som prišiel do Trnavy, lebo ja som bol pred tým inom meste, to nepoviem ktorom, lebo vyhovánce všetci radi. On vie. A môj rodičia sa ma pýtajú, a máš tam v tej Trnave čo jesť? Taký chudý, že keď prídeš, určite tam nič, že dá sa tam niečo kúpiť v obchode, alebo tam... A vždycky hovorím, neviem, mami, tu funguje výmenný obchod, vieš, Trnave, že sa ešte... To, keď vymením niečo, musíš mi dať veľa šatstva a dobré gate tu idú, aj týždeň sa dá z toho nájsť. A toto, keď som hovoril mame, tak akurát tak v pozadí moji spolubývajúci hovorili, že vymením ti ovcu za kameň. Moja mama, že povedz tomu tvojmu spolubývajúci, že tá ovca by možno aj dva kameňa. Dobre, ďakujem vám pekne.